A stráž. Odborníčka na obdobie druhej svetovej vojny hovorí, že tento pozdrav sa nedá pomýliť s ničím iným a nedá sa použiť ani z nevedomosti. Samotné to slovné spojenie stačí. Takto to fungovalo za slovenského štátu. Je to reprezentácia slovenského štátu. To je ako keby používali Nemci pozdrav Sieg Heil. Nech je vám dobre, bude vás baviť, sláma to trupa, rock'n'roll. Prvýkrát sa Marián Kotleba ukázal verejnosti v lete 2005. Fakľový pochod vo Zvolenie a neskôr aj v Banskej Bystrici bol plný tínedžerov v čiernych uniformách. Dav vo vysokých šnurovacích topánkach ho už vtedy oslovoval vodca. Prečo nie používať slovenské názvy? Vodca je pekný názov. Nech žije vodca! Nech žije vodca! Nech žije vodca! Kde ste sa aj vy? Ako som sa mal zmeniť? Ja som ten istý Kotleba, ako som bol, ako budem navždy. Je rock'n'roll smrti, je rock'n'roll pomsty, je rock'n'roll vždy, je rock'n'roll. Zvinite pravicu, hajlujte s nami, volajte si Heil, večer je vás. Urobil chybu, kto sedí doma, je tu grupa rock'n'roll star. Je rock'n'roll smrti, je rock'n'roll pomsty, je rock'n'roll vždy, je rock'n'roll, je rock'n'roll smrti, je rock'n'roll pomsty, je rock'n'roll vždy, je rock'n'roll,